Meno auta, ktoré vám chceme predstaviť, je tak dlhé, že máme neustále chuť ho skracovať iba na C-čko. Dúfame, že nám odpustíte. Toto C-čko sa nám totiž poriadne vrilo pod kožu. V tomto období, kedy sa stále hovorí len o hybridoch či elektrike a koncerny rozmýšľajú nad tým, ako byť ešte rozumnejší, je takéto auto krásnym vyslobodením. Pod kapotou má totiž benzínový 6-valec. Žiadne turbo, žiaden podvýživený objem. Nie. 3,5 litra poctivého nemeckého know-how. Ak máme byť úprimní, facelift priniesol triede väčšie predné svetlá, ale nám sa C-čko páčilo už aj predtým. Ku kupéčku by sa nám hodili skôr užšie predné svetlomety, ale to len tak na margo dizajnu. Niečo mu predsa len vytknúť musíme, nie? A čo interiér? Sadnete si dovnútra, zabuchnete dvere a ste v tradičnom svete Mercedesu. Ostré, chladné hrany, dobré plasty. Všetko sedí, zatiaľ žiadne prekvapenie. Naštartujete a ani teraz nebudete prekvapení. Medveď nemôže pustiť von ukričanú šelmu, pokiaľ nemá za menom AMG alebo Brabus. Toto C-čko však prestáva byť nudné od prvého pohnutia. Sedemstupňová automatická prevodovka, ktorou je vybavený tento model, nepatrí medzi najrýchlejšie na svete. V meste je však jeho rýchlosť aj plynulosť úplne v poriadku. Radí vtedy, keď by ste chceli radiť vy a je to veľmi plynulé, čiže vám to vôbec nebude prekážať. Toľko prevodovka, ale dostávame sa k tomu najzaujímavejšiemu. Motor je famózny. Nevieme, či sa nám viac páčila sila od voľnobehu, alebo ten záťah vo vyšších otáčkach. Ale pri testovaní sme rozumeli všetkým, ktorí nad naftou často ohrňajú nos. 11 či 12 litrová spotreba v meste nebude žiadnym prekvapením. Predsa máte pod kapotou 3,5 litrový 6-valec, treba ho niečím živiť. Na druhú stranu, ekonomický mód, ako sa to v Mercedese volá, sa stále snaží vypínať motor pri každej možnej príležitosti a tak znižovať spotrebu čo najviac. Aj vďaka tomu sa viete dostať s priemernou spotrebou i pod 9 litrov. To je veru pekná hodnota na už spomínaný objem i silu tohto auta. Ďalšia z vecí, na ktoré sa sťažovať pravdepodobne nebudete, je podvozok tohto auta. Samozrejme, pokiaľ to potrebujete, je správne tuhý, vie aj dobre podržať v zákrute, nikdy vás nevytrasie a čo je hlavné, nebúcha. A toto nás na C-čku potešilo najviac. Človek sa nemusí nechať vytriasť len preto, že má rád silnejší motor pod kapotou, alebo si občas vybehne do Nemecka, kde pokojne popustí úzdu obmedzovaču a rýchlosť si užíva. Mnohé iné značky by si mohli brať príklad.